každý rok, ale v takej menšej forme, akože tento rok sme mali 200 výročie tohto chrámu od postavenia, tak sme sa rozhodli na podnet nášho pána farára Miroslava Kováča urobiť niečo väčšie. Pre inšpiráciu nás zobral do Novej Bane, kde sme to videli už vlastne dvakrát po sebe. A v takej menšej forme sme to chceli urobiť tu, ale ja som bola sama prekvapená, pretože to bolo prvý rok a sami sme nemali predstavu, ako to celé dopadne. Uvideli sme to až vlastne v závere, kedy sa nám to celé podarilo spískať do takejto podoby. A veľmi ma to teší, že ľuďom sa to páči a dúfam, že sa na rok pridajú ďalší. Bolo to vlastne aj tak myslené, nielen ako poďakovanie za úradu, ale za všetky milosti, ktoré tu dostávame od Pána Boha každý deň. Všetko, čo tu máme, sme nazbierali v okolitých lesoch, v parku, v záhradách a podonášali nám ľudia z vlastnej úrody. Je to približne 12 prepraviek jablok, možno 20 kg fazule, šošovice, všetko možné, čo sa domená. Je to krásne. To je vynikajúce, kto to robí. Ale tie veveričky, ešte jedna tá malá veverička. Krásne. A toto, čo je toto zelené? Toto. Anka, čo je toto? Hento sú šípky, ale hento neviem, čo je. Jablčka. Som pozitívne prekvapený. Boli sme na Novej Bani, rátal som, že nejakú drobnú výzdobu spravíme. Oznámil som veriacim, aby nám prispeli, že spravíme niečo drobné pred oltár. A s výsledkom som prekvapený, sme sa porovnali, že pomaly toľko toho, čo nám